Nové recepty. Yes. Čo to je, jogurt? Jogurtík. Takže žabie stehienka. Nové kuchárske hviezdy. Poďme na to. Šťastný zem, jak správcovie. Vygytni to tam celé. Kristuša, nemám 100 rúk. Nové premiérové časti. Daj mi ochotať grižiať. Tak toto bude improvizácia. Moja mama varí lepšie ako tvoja. Dnes o 18:00 na Jojke.